Začína vlastne v LA, v Santa Monike a možno, že niektorí to sledujete, ale v Santa Monike, ale nie Santa Monike, v LA, v kúsok odtiaľ asi 50 km má svoj stánok pán Chip Foose, ktorého sme išli pozrieť a navštíviť. Osobne nás prijal vo svojej dielni a ukázal nám kopec z jeho projektov a vecí, ktoré robí. A ukázal nám medzi tým aj auto, ktoré vlastne spravil k tomu 45. výročiu pre vlastnú manželku. Bolo to síce Mustang z roku 2008, ale tiež konvertible. A keď som ho videl, tak som si povedal, toto je práve to auto, ktoré by mohlo byť základom pre ten môj projekt, ktorý doma pracujem, aj keď to je z roku 66. No a tak vzniklo vlastne toto auto, ktoré tam vidíte. Ďalej som sa s ním stretol s pánom Chipom Foosom o pár mesiacov neskôr na výstave v Las Vegas, na SEME, kde sme sa mu pripomenuli aj so šumou. Samozrejme na nás spomínal, lebo vedel, že tam boli chlapci zo Slovenska a pozeral nám tedy auta a jednoducho bez toho, aby sme museli nejako žiadať, dostal som na odkladacie dvierka, ktoré sú na tom aute namontované, jeho podpis aj s kresbou auta, ktoré si môžete pozrieť. A ďalšie auto, by som pokračoval, je hneď vedľa stojací Ford GT. Je to zase taká raritka. Tieto auta boli vyrábané v podstate na základe pôvodného Fordu GT40, ktorý sa robil v roku 65-66, ale tých aut sa vyrobilo, neviem presne, a v podstate ani neexistuje nejaký presný zápis koľko, ale dajú sa spočítať na dvoch rukách. Boli to špeciály, ktoré vyhrali Le Mans a v podstate boli vyrobené na základe toho, že Henry Ford chcel kúpiť fabriku Ferrari, ale tie rokovania s Enzom vtedy zlyhali a Enzo odmietol mu nakoniec tú časť cez tú fabriku predať, tak sa v podstate svojím spôsobom nahneval a povedal, že vyrobí auto, ktoré Ferrari porazí na Le Mans. A je pravda, že to auto sa projektovalo a pracovalo na ňom nejaké necelé 3 roky. A v roku 66 Ford GT40 vyhral Le Mans v takom rozpoložení, že prvé 3 autá, ktoré prišli do cieľa, boli Fordy GT40. Odtedy nikdy viac Ferrari nevyhralo v Le Mans. Nikdy viac. Takže je to taká história, ktorá je zaujímavá. Na základe tohoto celého potom sa rozhodli Fordiaci, že potrebujú mať aj oni nejaký superšport vyrobený. Bolo to okolo roku 2000-2002 a začali pracovať na v podstate nejakom retro aute, ktoré by malo vlastne byť synonymom tej histórie, ktorá vznikla v tom roku 66 a vzniklo toto auto. Bolo ich vyrobených od roku 2004 od leta do leta roku 2006 presne 4037 kusov. V lete sa zastavila výroba a odtedy sa tieto auta nevyrábajú, čiže nedajú sa vlastne zohnať nové a tie auta v podstate sú naozaj všade rarita, kde sa objavia. Šumo! Doľava trošku, a rovno už len. Šumo nám to podpálil na rúzového fešáka. Pomaly, Šumo, prosím ťa, pomaly. Pomaly brzdí takisto. Perfektne. Wow! Zavolám tomu Kubo. Kubo, vitaj. Ešte ďalej. To je tak 5 kg. Jak málo stačí k radosti však. Neuveriteľné. Pán Shelby vie. Výborne, ďakujem pekne. Tu máme sidepipe, hej? Takže poďme na to, pripravení? V prvom rade začneme rozdávať okuliare a také masky na tvár. Ešte raz, poďme. Nechcel by som byť tým bannerom, ten už...
Ja som vás varoval v tom prvom rade všetkých, preto som hovoril, že vytvorte väčší polkruh. Skutočne, počujete, naozaj dohodneme sa, nepotrebujem, aby niekto dostal sviečkou do oka, že mu náhodou vyletí cez blok do sania. Takže trošku ďalej a urobíme tu taký polkruh, aby všetci videli, nie ste tu len prví 18, ale za vami je 292 ďalších ľudí, čiže trošku sa rozostupte a uvidíte všetci naozaj. Ďakujem pekne. 126,8. Výborne. Šprinterské gumy, buzier. OK, kto je ďalší? Korvetka. Pomaly. Odleteli tam dosky na 10 metrov dozadu. Skoro zranili mladšie dieťa jedno. Opatrne treba. Výborne. Pripravení aj jeden aj druhý. Môžeme ísť na to. Dobre, ďakujeme. Stačilo 121,1. Treba vybrať odtiaľ plniče a bude to lepšie. Dobre, na budúce môžeš vyskúšať. Poďme dole. A prichádza nám veteránik, mladý muž, ktorý som chodil už aj na údobnú k nám. Ahoj, dlho sme sa nevideli. Bude to lepšie alebo horšie podľa teba toto? Lepšie. Lepšie? Tak držíme palce, môžeš ísť na to. Máme nejaký problém, pokazil sa merač. Merač sa zlakol. Môžeme? Môžeš. Ďakujeme veľmi pekne. Pozrieme sa na hodnotu. 125 presne. Lepšie či horšie? Horšie, no? Čo už? Prichádza nám Eleanor hore. Pomaličky. Ríšská prílba musí byť. Dobre. Môžeme ísť na to? Trošku dopredu poď. Môžem sa opýtať, prečo sa to auto tak trase? Ide to len na 3 válce? Iba na 2 teda. Dobre. Takže pripravení, môžeme. Už je pripravený merač. Ale výfuk, že je pod dverami spolujazca. Moment. Prečo to odchádza preč? Spojka mu nedrží. 126,6. Zvuk strašidelný. A kto prichádza ďalší? Čo to je zač?
všade, však aj po sebe to mám. Zvery. Poď. Tak toto je už pravý elektromobil. A však zmerať ho môžeme, Maroš. Zmerať ho môžeme. Klaxon 117 decibelov, výborné. A čo výfuk? Moment. Teraz to je sranda. Aby ste ho počuli vôbec. Očka volaš. Dobre. 107,5 decibelu. Klakson je hlučnejší ako auto. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, Maťo. 123 decibelov klakson. Výborne. Dobre, máme tu nejakú ďalšiu Ameriku. Máme Plymouth, ktorý má ambíciu vyhrať. Tešíme sa, držíme mu palce. Poprosíme pomaličky hore, pomaličky. Až keď medvedek odíde. Ganz langsam, bitte. Je si taký trošku široký, do štandardnej garáže sa asi nezmestíš, predpokladám, betónovej. Dobre, ešte raz tvoje meno mi vypadlo, prosím ťa. Heňo, to bol Heňo, ja som si ho pamätal skoro. Čiže Heňo, ktorý je ľavý alebo pravý je hlučnejší? To je jedno, skús. Maroš, môžeme? Heňo, ideš. Ambície sú. Myslím si, že aj výsledok je dobrý. Čo ty na to hovoríš? 126 decibelov iba. Klakson toho Mercedesu bol silnejší. OK, ďakujem veľmi pekne, Heňo. Ale zvuk výborný, takisto. Raz darmo, kto umí, ten umí. Ďalší, ty na tých bicykloch, no neviem, či idete kričať na nás. OK, ja by som si ináč napríklad veľmi rád vypočul aj ten Ford GT. Kobra, prosím ťa, zober GTčko a dojdi sem s ním. Ford GT. Výborné, výborné. Ďakujem veľmi pekne, toto je potlesk. Pre teba určite všetci ocenujeme. Krásny zvuk. Takže mimo súťaž, že prichádza Ford Mustang MK1, keď sa to ešte volalo Fiesta. To som veľmi zvedavý. Bobo ide. Poď, drobče, poď. No je to Ford, je. Tak akože však šancu mu dať musíme. Aj s malým šaškom sa to zahodí veľké divadlo. Klakson. 116. Hej. A výfuk. Čo? Stačí možno. Zase môžeme povedať tým veľkým autom, že skúste to. Vy na 4 valce. No. 119, a ešte ide. Mercedes. Prosím ťa, povedz mi, koľko to má objem? 1090. To je ono, 1090, čiže jedna jednička. Ďakujeme. 37 kW, to je možno až 50 koní. A možno skoro, snáď. A priatelia, v tejto chvíli, ak teda ešte sa tu niekto nachádza, kto chce si zmerať hlučnosť svojho výfuku, tak môže ísť. 5 liter. Je tohoto prípade, keď mu niekto zrezal asi 30 cm zo zadku. Ono je strašne pekné, len také kratučké nejaké, není? Tak. To sa mi len zdá. Tibor, prosím ťa, najprv si dáme hluk, to nám bude stačiť, dobre? Potom si môžeme dať aj nejakú zábavičku. Dobre. Tibor, prosím ťa, teraz normálne, dobre?
možno fotografa, aby išiel na bok. Ďakujem pekne. Výborné, ďakujem veľmi pekne. Ako malo stačí detskej radosti však. Polmetrový plamen z výtoku. Dobre, je to pomerne neštandardné. A fanárikov pekne reči. Áno, minimálne. Ďakujem veľmi pekne. Nemáte niekto špekačku? 119,2 decibelov. Výborne, toto bol Tibor a jeho 76 Mustang Custom. No a to bolo všetko. Priatelia, ja vás v tejto chvíli chcem pozvať o 14. hodine